Takže čus, vítam vás, Groli, u tretieho dielu zo singlu a dneska si postavíme baráčik. A trošku som ťažil a dopadlo to takto. No takto to dopadlo, skoro aj pol diamantov. No, tak ja som sa strašne potešil, lebo ja som robil strašne dlhé chodby, ale už neviem kde. Asi 600 blokov a dneska by som si postavil baráčik. A ako vidíte, tak už mám všetko enchantnuté. Tieto botičky som si ja neoenchantoval, ale ja som si urobil ešte skeleton trapku, tú padaciu, a tam bol jeden skeleton, čo mal tento enchant. Tak tieto botičky sa mi bohato zídu. Tak. A môžeme sa pustiť do dostávania, nie? No. Potom vám pustím aj nejakú peknú pesničku. Čo myslíte? Tak, môžeme sa začať vrhnúť do dostávania. There's a wrong and a right. He never ever fight over you. For a strange kind of fashion, there's a wrong and a right. Near a tree by a river, there's a hole in the ground where an old man of iron goes around and around. And this mine is a beacon in the veil of the night. For a strange kind of fashion, there's a wrong and a right. He never ever fight over you.
si tuto uložiť posteľ a naťažiť piesok. Počkajte. Tak, teraz počkajte. Tak. Takto. Počkaj. Takže tam. Tak, teraz vám ešte pustím nejakú hudbu. No, dobre. Nie, toto nechcem. Toto chcem. A teraz si dáme toto. Tak. Šup. Tak, super. A môžeme ísť. Tak. Super. No dá to tečie. Tak. A ideme za púšťou. Viete, lebo som hľadal plochu na barák a cestou som narazil aj na skeleton spawner. Ak chcete, tak sa môžeme aj tam kľudne naexpiť. V pohode. Z toho urobím asi tiež timelapse. Si nazbieram trochu semienok. No. Tak. Tak, super. No, za chvíľku tam už budeme. Za nejakých 5-6 minút, tak nejak. No, do jaskyne by som teraz neliezol, lebo sa mi ani nechce, nemám ani torčky, nič. Ale zranicu mám, tak to je super. Potom môžem domov kľudne zobrať aj nejaké prasatá. Čau kráva, zabijem ťa. Aj tak. Máme niečo ale. Tak a teraz už ideme sem takto. Ešte takto 500 blokov a za chvíľku tam budeme v púšti. A keď chcete, tak sa môžem aj kúknúť z úradky toho spawneru. Ale jaskinka. Tak, to sa nám potom bude zíde. Tá, ona. Nevedel som sa vykúkať, sorry. Tak, teraz prebehneme cez púšť. Tak, teraz takto, šup. Že? Jaggeroli. Idem tady. Au. Ja nejdem cez púšť, tam je fuj tráva. Idem takto okolo. Tak, za chvíľku tam už budeme. Už len preplaveme. Tak. Preplávame. Prejdeme kúsok džungle. Tam si môžeme potom aj naexpiť. Aj sa naexpíme. Tak. To okolo džungle. A tu už máme púšť. Počkajte. 251. No, to potom nájdem ten spawner. Prečo ideš preč? Tak, poď sem takto. Počkajte, pustím nejakú hudbu ešte.
No, kúknem toto, čo je. No. No, toto pustíme. Tak, budeme sa teraz musieť vyporiadovať so príšerami. A tu sú aj hory, ako vidíte. A tu si môžeme ťažiť. Wow. A budeme si musieť dávať pozor na príšery, lebo nemám. A ešte, že som sa vykraftil to diabrnko, inak by som neprežil. Hej. Tak, a už si sa pôjdeme aj kúknúť do toho spawneru. No, tak to je kúsok. Tak, tam to už vidíte, no tak tam je ten spawner. Tak, to. Počkejte, len sa najem. Dopapáme sa. Ujeďa! Zabijem ťa. Ej, nevypadá šluchatko. Tak. Tu sa môžeme teraz aj v pohode na XPiť. Mám bloky? Nemám. Urobím si. Tak, ešte takto. Tak, teraz sú zapnuté svetla v spavneri, aby sa tu nespavnovali. Ty zmizni, lebo ja tu nechcem. Tak, super. A teraz... nechcem sa mi to zahraďovať. Tak, toto si tu vypneme. A tu mám enchanting, ako môžete vidieť. A tuto je samotná trapka. Toto bude mať zapnuté. Neviem, koľko ich mám naspavnovaných. A tuto mám ešte nejaké veci, ktoré by z nich napadali. No toto je všetko. Tuto budú len kosti. Je piesok, ten sa mi bude hodiť. Tak, tu mám ďalší crafting, ten si zoberiem. Vlna, kosti, toto si zoberiem. Aj gunpowder, aj aj zlato. A čo je tu? Tu sú šipy. Tu sú luky. No. A zatiaľ ideme fajtiť, pokiaľ sa nám naspavnujú skeletoni. Tu ste? Zmiznite. Tak, to je v pohode teraz. A ty zmizni. Ty krásno, na jednu ranu? Tak to je pekné. Čo je? Dobre. No, dobre. Zomboň. Čo? Prečo nepadajú XP? Tak. Super. A teraz si pustíme... Au, to ma bolelo. Aj čo? Tak, 12 level. A pustíme si ďalšiu pesničku. Čo ja viem... Toto. No. No tak dávaj, padajte skeletoníka. Som tu len chvíľočku a už mám toľko to naviac. Už aj luk mám. No, toto sú moje super duper veci. Hehe. Ale najprv si enchantnem diabotičky. Ej, čo je? Zmizni. Tak. Najprv si enchantnem botičky a potom ostatok. Nech tam mám feather falling. Hahaha. No, toto mi všetko napadalo. Toto z creeperov. Našel som aj pumpkiny.
skoro sa tak aj polia, ako ste mohli vidieť na začiatku videa. Tu som zbieral aj pár semienok, aj ešte niečo, sugarcaney a tak. A potom asi tak to je všetko. A potom mám tento pickaxe. A ty kráso, to už je pol hodka? To som ani nevedel. No. Ty kokos, mne sa roztekla čokoláda. Počkajte. Ideme do chladničky. Dobre dámy a páni, som tu zase a dám tu trošku hlas. Tak toto stačí a no, čo ste, XPky, super. Tak, už mám 2 levely navrch. Potom niekedy za kamerou pôjdem na fight Endermanov. A najprv si budem musieť enchantovať nový meč, lebo s týmto, no neviem. Looting 3 je dobré, Smite 4 je tiež dobré, ale Fire Aspect 2 to je tiež dobré, ale nie je moc dobré na Endermanov, lebo sa budú portovať. Takže musím si enchantovať nový meč. Tak, ja idem ešte fajtiť. Urobím potom ešte z niečo, no urobím z toho aj timelapse, možno, neviem. Use on bončus. Vidí. Tak. To je pitky. Si red creeper. Počkaj. Týmto. Ha. No, tuto zvládnem v pohode. Creeper, pavúk. Tak, ďakujem. Tá 1.5 jednotka je inak zalagovaná trošičku. Endermaník. Vidni. Tak. Doriči. Kde si? Tu si? Ha! No pozrite, čo to s ním robí. A pomoc. Kaktus ma ochráni. No, takže vidíte, toto není dobré na Endermanov. Tak ideme... Začal si zoberieme skeletona creepera. Tak strieľaj po creeperovi. No tak, strieľaj po tom creeperikovi. Creeper, poď. Ale do prdele. Už ma serete. Do riči. Ach. Krista. A mám ponďanú trapku. Ježiši, ten ponďaný creeper. No tak toto tu vykopem. No toto tu musím nechať. Tak ešte toto tu vykopem. A nakopem si pár koblu.
Tak. Tak, super. Tak, ešte tuto si nakopeme. Toto tu takto zahradím. Na 39 koblu hádam bude stačiť. I keď to teraz bude také ohavné, fuj. Tak, a ešte tu. Nie, takto. Tak, a už to funguje. Takže až teraz to funguje. Tak, toto bol menší fail. A môžem už zapnúť hard radšej. Ale juhu, zahradím. Tak. Nič mi tu neodondial. Nič. Dobre, nič. Len hento. Tak toto radšej zahradím. Ešte nie, neprním tam torčku. No teraz to bude také fuj, veľké. Ale čo to? No, ideme radšej už naspäť, lebo už natáčame 3/4 hodinu. A nechám si ešte vypekať tie, jak sa to volá, Počkaj, aké sú súradky. Tak, počkajte. Tak, toto. Tak súradky x minus 132 a z 139. Nie, tam. Tam ideme. Ja som obišiel celú túto džunglu. Však ja by som aj vedel teraz trafiť už naspäť. Viem, že som obišiel džunglu a však tam už budem vidieť potom môj barák. Však to je kúštik. Podľa mňa. Hehe. Tak toto už zase obídeme. A kúkam zase, že 3/4 hodina. No ty kokos. To bude. A však potom keď to dám do timelapsu, tak to bude kratšie. Len neviem ešte akú pesničku tam dám. Ale ja už asi viem akú. No, viem ho. Už. Tak teraz prejdeme týmto snežným bajomom a budeme pri mojom baraku. Tak. Pri našom teda. Lebo ja sa chcem s vami podeliť o moje zážitky, ktoré tu budem mať v singli. Ako každý let's player. Sorry. Tak, potom si sem niekedy naženieme kravy. Teraz ťa zabijem krava. Díky za meso. A teraz už len tento snežnú krajinu obídeme a budeme už u mňa doma. A potom to doma už ukončím. Ako myslím v Minecrafte, že keď budem doma. Tak až potom to ukončím. Alebo pôjdeme branch minovať. Napíšte mi do komentárov, čo mám robiť v budúcom dieli. Počkajte, kúkňa sa koľko. No, 24%. No práve teraz dávam jedno video na YouTube, druhý diel. Ale ja si myslím, že ten timelapse bude dobrý. No a
Teraz za chvíľku už prídeme ku mne domov. Aha, tak nie. Takže teraz už chcem, lebo tady to som nešiel. Tuto do dierky radšej nepôjdem. Prdele. Aký som súradky. A ešte. Tak, to už má baráky. No tam ho vidíte. Nie, nevidíte nič. Ani nič nevidím. Je. Tomuto sa vyhnem. Tu máme vlčika. Tu len prebehneme už len lesom a budeme u mňa doma. Tak. Tak. Čo? Počkaj. Áno, tuto máme baráčik. Tak, super. Len ešte sem budem musieť prdnúť torčky. Hehe. Co zabil? Prdnúť. Hehe. Tak, teraz si zoberieme kulík. Na celý sták. 14, 15, 16. Tak. Teraz drevo. Do prdele 8. Nie, toto. Ešte 4. Tak, teraz máme tak prdla niečo. Tak toto som zabil. Prdla niečo. Tak, takto urobíme vchod. Toto takto. Takto. Tak toto mám aj, no, mal som na jednom serveri. Lebo ma tam samozrejme vždycky každý na nejakom serveri zabijem. Takže... Ty tam nejdeš. Zmizni poď sem. Tak. Sorry. Teraz asi idem ešte... Nie. Teraz sa mi už nechce. A sem dám vypalovať piesok. Na sklo. 2 staky hadám budú stačiť. Tak. A ideme branchminovať. Haha. No. Ale do môjho starého baraka. Ten slub už tam môžem zničiť podľa mňa. Hej. Ja som zabudol pustiť hudbu. Počkaj, kde? Ne, toto už nie. Toto, teraz YouTube. Tak, a dáme si tam... čo ja viem. Minecraft rap. Minecraft rap. Tak, české Minecraft rap. Mý vlastní kámoše známý holku a tak. Teď je však mým idolem Minecraft. Když mě zajímaly party, kluby, pivo, teď už jen cementovi se přihodil a už ani nenosím žádný socks a každý den jedu Minecraft box. Minecraft, to je vážně skvělá věc. No, povedzte mi ešte o tomto dizajne, ako sa vám páči. No, to som už začal tú odbičku. Otec mě bije, však jediný, čeho se bojím, Souzo bije. Minecraft svět, není žádný met, tak rychle na net a připoj se hned. Minecraftu si tak, to som robil nejakú chodbu. není konec, to ty víš. Ze stounu meč a na tročky uhlí, všichni zomboni, dávno už tuhy. největší king v tomhle kosmosvětě budu. Postavím si obří house ve tvoru. Avšak jediný, z čeho mám teďka vítr, je za mnou stojící, křičící creeper. Zlace, tím pohrdám páč, hovnu mi je přec. Zlatý klupáč, to už radši nějakou železnou hudu. S tím nikdy nezažiješ, kámo nudu. A pak přijde to, co jak... Potom, keď budem mať Fortune, tak si vyťažím tam tie die. Minecraft svět, není žádný met, tak rychle na net a připoj se hned. Minecraftu si borec, jo, to si víš, a nikdy není konec, to ty víš. Že byl jen sen a teď jsem zrcen, rinče řvou běž ven, teď mě ale zabije ten, no, Enderman. Minecraft svět, není žádný met, tak rychle na net a připoj se hned. Minecraftu si borec, nebudem radšej spievať. nikdy není konec,
konec, to ty víš. Tak. Pustíme si to znova. Tak, pojď sem. Tak. Mý vlastní kámoše známý holku a tak. Teď je však mým idolem Minecrafta. Už mě zajímaly party, kluby, pivo. A teď už jen co mentovi se přihodilo. A už ani nenosím žádný socks. A každý den jedu Minecraft box. Minecraft, znáš, to je vážně skvělá věc. Přežít noc bez Iron Swordu, tomu říkám hec. Za MCčkem bych si dal celý Ty kokos. a už mi lezou krkem ty rodičů heky. Matka mě řve a otec mě bije. Však jediný, čeho se bojím, jsou zombie. Minecraft není žádný med, tak rychle na net a připoj se hned. Iron není nikdy dost. To si víš a nikdy není konec, to ty víš. Ze Stoneu meč a na ten Sorry. dávno už stuhli, největší v tomhle kosmosvětě budu. Postavím si obří house ve tvaru sudu, avšak jediný vítr je za mnou stojící, křičící creeper. Zlato, tím pohrdám páč, hovnu mi je přec, zlatý krumpáč. Tomuž radši nějakou železnou rudu, s tím nikdy nezažiješ kámo nudu. A pak přijde to, co jak litr morfia, jak sranda začíná, když najdeš dia. Minecraft svět, Já nejsem dobrý zpěvák, a nikdy nebude. Minecraftu si borec, jo, to si víš, a nikdy není Super, konec, Redstone. to ty víš. Že byl to jen sen a teď jsem zdrcen, Rinče řvou běž ven, teď mě ale zabije ten, no, Enderman! Minecraft svět, není žádný med, tak rychle na net a připoj se hned. V Minecraftu si borec, jo, to si víš, a nikdy není konec, to ty víš. Tak. Teraz čo ja viem, pustím Minecraftu král. Tak, už, nej fake. Tak, som tu znova. Super. Legenda vypráví, že jednoho dne se v Minecraftu objeví někdo, kdo jej celý změní. Ten někdo o tom ale ještě neví a dny králování na něho teprve čekají. Možná, že právě ty jsi budoucí Minecraftu král. Tak, toto tu zahradím. Ve světě kostek nejsi nikdy zcela sám, každý kousek země je ti dobře znám. Však velké dobrodružství na tebe ještě čeká, tam daleko za kopcem, kde končí místní řeka. Tam daleko za horami, za zelenou džunglí, tam ocelo ti usínaj a creeperové tam loudí. Tam za sněžnými biomy a oceány z kostek, tam dobrodružství začíná, už to cítíš v kostech. Natěž nějaké suroviny a pokácej stromy, ukovej si zbraně a buď o zlatavé zbroji. Rozluč se s vlkem a dej s Bohem domovu, epická výprava za tvojí Minecraft svobodu. Nekonečná poušť, šťastnice máš furt v zádech, ještě chvíli běž, chce to další nádech. Polomrtvý padáš k zemi a vidíš svěci, kolem k tobě blíží se a ty máš úsměv na líci. Dlouhý čas tu žiješ a staráš se o zahradu, pěstuješ obilí a květiny pro parádu. Stříháš ovce pro vlnu a stavíš epic stavby, lovíš ryby z lodě, děláš dobrodružné plavby. Místní roman vypráví ti o drakovi z Endu, toužíš stát se hrdinou, co naplní legendu. O rytíři ve zbroji z pravých diamantů, co postavíš se sám endermením emigrantů. Téže noci o půlnoci zaútočí mobové, vesnice je v plamenech, ale tvé srdce ještě ne. Druhý den ráno z vesnice jsou už jenom trosky, vesničané mrtví. Morča nekvíkaj. No, nemůžem žrát toľko. No, sorry, že som ticho. Plné zbroji z diamantů, jako někdy dosud. Prší, sněží, svítí slunce a v tobě je to a chtít pomstít vesničanů. Morča. Cesta je to dlouhá, nemůžeš žrát toľko. Dochází ti síla, musíš ještě trochu zrychlit, pač tě už dobíhá. Ty jsi totiž ten hrdina, co chce chránit. Zombie se k tobě blíží a dosím táhne z huby. V temný jeskyni je noč, v dálce svítí. Došli ti pochodně, tak to si kámo v řiti. Divný zvuk, to je pičke. Se k tobě blíží. Je tu Jirka babica, ten prodávač lyží. Všude kolem láva a blíží se creepři. Prej mají vyšší IQ, prej jsou zas víc chytří. Unikový plán je, když kopeš pod sebe, kam tě
tě dnešní výprava kam tě zavede. Lol. Dostal ses k portálu, co zavede tě k endu. Už tak moc blízko, kámo, si naplnit legendu. Vstoupíš do něj s odvahou se šípy a lukem. Tvůj osud se již naplnil, už dávno nejsi klukem. Co se učil kraftit a kosit zombie v řadě. Tisíce endermenů, tak hurá hnedka na ně. Proti tobě drak, tak myslíš hnedka pryč. Tak, super. Že lukem nemůžeš dělat víc. Ježiši, to je také nuda. Ještě Taká zbývá nuda. drak, no tak střílej a pohni. Jedna rána z výšky a další mezi oči. Drak umírá v bolestech, tvá výprava tu končí. No, sorry, že jste neviděli. Velký hrdina, celý Minecraft staví, legenda se naplnila. Já bych chtěl najít další dia. Stojí všechno jako kdysi, tvá socha zdobí svět a jídlo zdobí mísy. Za 50 let si vzpomeň na ty časy, kdy kosil si kostek sorry. a užíval si z krásy toho světa z kostek. No, tak já nevím, já tu asi ten díl ukončím. No, toto stačí zatiaľ, to potom dokopem, nebojte, hehe. Super. Tak. Tak, prídem už len hore. Za zhlédnutí našeho videa. A pokud máte zájem vidět více, klikněte na video, jak se točil Minecraftu král. A nebo si připomeňte český Minecraft song z minulého roku. Nezapomeňte také podpořit tvůrce odběru. Ještě čo tam A nebo pustím? se podívejte na můj Facebook. Každopádně za O, jakoukoliv toto si aktivitu pustíme. Takže zdravím všetkých divákov a vítajte pri silvestrovskom špeciále, ktorý je preto, lebo ako viete... Aha, teď jdem hore schodami, sorry. Počkej, nám to zvýši. Sorry, tuto. Počkej, nosík? Nosík! To je epické. No, nebudeme šaškovať a skáčkame hore. Tak, napapáme sa. Tak, zabereme si mečík do ručičky. To je epický. Hej. Dúfam, že není noc. No jasné, zase noc, ako vždy. Keď vylezem z niekade, tak si idem hneď predláhnuť, hej. Tak, zombodníkovia, poď sem, super. Čo? Orča nemôžeš jesť. No. Aha, to je skeleton creeper. Zmizni. No prdele. Tak ty máš ešte enchant... Nemáš. Aha. Pomoc! Rýchlo spať. Tak super. Tak toto som stihol epicky. Už nám dopieklo sklo. Dobre, nemáme miesto. No, toto si už seba nechám. Aj toto odložím. Aj toto. A zoberieme si sklo. A ideme si ukraftiť panelíky. Zatiaľ 2 staky. A potom ostatok. Prdele! Celá moja práca. Ešte ja som v tej bedne nič nemal. To prečo? A kokos, mne sa tu deje strašné veci. Ničia mi tu barák. Enderman, nie! Zmizni, ja som sa na teba nedíval. Ty hajzel. Prdele.
Lol. Kokos, on si sem príde a buchne mi barák. Tak, ešte tuto. Ne, nedíval som sa ja na teba. Nedíval. Tak a teraz dávame už len sklo. Tento som neschopný ja. Takto. No, sorry. Už to za chvíľku ukončím, nebojte. Nie. Tak. A nech mi tu endermeni nevyčorujú barák. No, za kamerou budem aj expiť. Nech mám nejaké na expené levely a potom si to spolu enchantneme. Čau prasa. Toto som chcel. Tak. Super. Hneď 2 mestička. Podľa mňa sú tieto panely krajšie než normálne celé sklo. Tak. A teraz takto, a teraz takto, a teraz takto, a teraz takto. A teraz takto, a teraz takto. No, tento dosť taký by... Tak aj pol by mi boha dostačil. Možno aj 1/4 len. No to je jedno teraz už. No, tak aj pol by mi stačil. To by mi ešte aj ostalo. Teraz mi pol takú ostalo. No, toto si nechám na nejaké farmy a tak. A ešte si vykraftíme ďalšie bedničky. Tak, takto. 2 bedničky a ešte jednu. Tuto jednu a tuto. Tak, super. A v budúcom dieli si urobíme sklad. Tak, toto dáme ešte sem, aj toto. Toto dáme vypalovať. Toto odložím sem, aj toto. Tiež toto sem. Cobble. Gunpowder, toto si zoberiem. A dám to sem. A vyrobím si ešte jednu bedničku. No to je jedno. A tu budeme dávať drevo. Tak. Už toto aj trošku triedím. Ešte to tam dáme. A je. Tak aj 8 ironu. Takže tuto ešte pridám. A tuto dáme zase ešte 1/4 staku. Toto dáme všetko sem. Toto bude všetko z dreva. Tuto budú grass bloky. Tak, tuto bude loot. Žiadne toto, ani... No, tuto tam tiež ide. Toto nie. Ani toto, toto hej, toto nie. Toto nie, toto nie, toto hej. Aj to tam ide. A toto pôjde do poslednej bedne. Tak, toto bude na farmenie. Tak, tam bude aj hlina. A tuto do bordelu budem dávať zatiaľ cobble a všetko to ostatné. Traktorčky sem, toto ide ešte sem. Tak a ja tu už pomaly pôjdem ukončiť. Kúkam hodina, dobre. No nevadí. No tak sa uvidíme u 4. dielu zo singlu. Tak čau.